Tento tip bude na krásne osvieženie do kancelárie popri práci alebo hocikedy počas dňa. Ak máte kvetinovú vodu alebo nejakú obľúbenú úžasnú vodu, ktorú si nanášate na tvár, tak sa postriekajte na osvieženie. A pôjdeme líčka zdvihnúť hore. Tento cvik bude na líčka a na prevenciu proti ochabnutiu, takže poďte zdvihnúť líčka tak, aby vám bolo vidno zuby, vrchné zuby. Zdvihneme líca silou, držíme 30 sekúnd. Aktívne líčka, vidno nám zuby. 4 na jednej strane, 4 na druhej strane, iba vrchné zuby, nie spodné, iba vrchné a uvoľníme. Tak a znova, jazyk je na tvrdom podnebí, čiže celá plocha jazyka je hore na tvrdom podnebí. Úplne celou plochou je tam prilepený ten jazyk, tak, aby sme si podporovali aj lícne kosti a vyťahujeme líčka dohora. Oni už začínajú po chvíľke páliť, keď sú naozaj správne spevnené. Môžete uvoľniť postupne. Tak. A ešte ideme jedno opakovanie. Poriadne vyťahneme lícne svaly dohora. Lícne svaly vyťahujeme hore. Ono je to veľmi pozitívne, pretože tie líčka usmiaté a tvár usmiatá nám pôsobia na mozog, ale stále makáme. My intenzívne vyťahujeme lícne svaly hore. To nie je len taký úsmev, že nič sa nedieje. A stačí. Stačí a uvoľníme. Takže týmto spôsobom pôjdeme uvoľniť. Nádych a výdych cez takého koníka. A ešte nádych a výdych. Nádych nosom a výdych cez úľavu, ktorá ide cez spodnú kontúru. Tak, krásne. Dobre, pohľad do diaľky, otvoríme oči okaté, bez toho, aby sme dvíhali čelo a obočie, tak doširoka otvárame oči za pomoci kruhových očných svalov, len oči. A pridáme si ešte cvik. Doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava. Na každú stranu pogúľame očami 2-3 krát a medzi tým si dáme krátku pauzu, krátky oddych. Hop, na jednu stranu, na druhú, do každej strany 2-3 krát. Nech sa nám krásne osvieža okohybné svaly. Nech sa uľaví pohľadu. Krásne. No a pôjdeme si ešte zdvihnúť lícne kosti a urobiť si hlbokú, dokonalú masáž. Lakte si oprite o stôl, tak, a medzi peste si vložte lícne kosti a úplne hlavu uvoľnite. Úplne ju uvoľnite, zveste ju. Čiže hlava je totálne uvoľnená. Tak, a relaxujete. Medzi tým sa v lícnych kostiach aj vo svaloch na lícach vytvára hlboké uvoľnenie. A ideme ešte druhé opakovanie. Takéto peste s hánkami si zaboríme pod kosť, pod tie lícne kosti. A lakte sú teda položené o stôl, čiže máme úplne uvoľnenú hlavu. Na niektorých miestach ma to naozaj už bolí a páli, takže je to sila, je to fakt, že masaker tento cvik, ale veľmi účinný, ak chcete mať krásne lícne kosti, ktoré držia podložie svalom. Krásne. A poďte sa vyhladkať. Ak máte čisté ruky, naozaj čisté ruky, tak si aj uvoľnite úpony pri oku. Uvoľnite, iba ich zatlačte a tak s nimi pretraste. Toto nie je šúchanie po pokožke, žiadne šúchanie po pokožke. Toto je prichytený sval, ktorý pretrasením uvoľňujeme hore a dole. A opäť sa vyhladkáme s láskou, s radosťou a užívame.